Prisahám na Bohorodičku, že som o tom nevedel a nič som si nevšimol. Ja som sám v šoku. Neverím vám ani slovo. Sľúbili vám nejaké percento zo zisku však. Pre Boha živého, za čo ma máte? Veď ja som kňaz, ja žijem skromne, duchovne, ja sa nenechám uplatiť. Ako by som nepoznal kňazov. Milodar sem, milodar tam. Máte to tu veľmi pekné, až luxusné. Ale ja som nemohol tušiť, ja som nemohol Ale tušiť. No tak, boli na predmanželskej príprave. Ako ste sa mohli nechať tak dobehnúť? Však nie ste senilní. Ale boli presvedčiví, láska z nich priam sálala. Majetok, čo zostal po tej starej babe, mal už dávno patriť cirkvi. Ešte, že sú cesty pána tak pekne vydláždené a ten sobáš si rozmyslený. Áno, to je pravda, mňa to ale mrzí, pretože som aj tak dúfal. Sú to podvodníci a odhalili sa. Čím skôr musíme ten majetok získať, je vám to jasné? Ale tí úbohí ľudia prídu o strechu nad hlavou. Ste služobník Boží alebo ich? Ty si taký sviniar. Najradšej by som ťa prefackala, ale nemám najmenšiu chuť sa ťa dotknúť. Petra. Vedel si, že žije, vedel si to a vyškýral si sa mi do ksichtu. Prosím ťa, pokoj, dobre? Neopováž sa už ku mne nikdy priblížiť. Môžem niečo povedať aj ja? Nemôžeš! Musím! Ja som ju tu nedržal násilím. Ona sa sem sama nastačkovala, nechcela odísť. To je úplne jedno. Mal si mi to povedať. Mali sme plán. Išlo o služobnú záležitosť, len sa to trošku skomplikovalo. Moja mama sa skoro zbláznila od smutku. Ale to je tebe jedno, samozrejme. Tebe je okrem tvojej práce všetko jedno. Robili sme to kvôli Vasilkovi a kvôli tebe. Klamal si mi a ja už s tebou nemám o čom. Viem, čo robíte. Viem, že pašujete. A je do toho zapojená celá táto dedina. O tomto sa teraz nerozprávame. A o tom sa budeme baviť, pretože toto je hlavný problém. Nebyť toho... Hlavný problém je, že policajný veliteľ a kňaz ukrývali živú a zdravú babku, zatiaľ čo my sme ju stokrát oplakali. Polícia ukrývala babku. Dokonca veľmi pekné. To ti fakt vyšlo. Takže aj vy ste o tom vedeli. Pokúšal som sa to zastaviť. Ženiem, Base. O to sa postaram. Šimon? Takže pani Stračinová je ozaj živá. Je. A na náš majetok môžete zabudnúť. Šimon!